Ďalší veľmi jednoduchý smoke bude na bečku. Prídeš semka do tohoto rohu. Namieríš si na túto guličku. A na táto prvá rozbitá vec od vrchu na jej kraje. Vyzerá to nejako takto. Ľavé tlačidlo, medzerník. Ľavé tlačidlo, medzerník. Vytvorili sa nám tu dva veľké kruhy, takže oni nevedia, či tu niekde nestojíš, nie si zakempený, musia ísť pomaly. Keď oni začnú vychádzať, tak ty ich hneď vidíš, je to oveľa lepšie, ako keď niekto hodí takto smoke. Cez okno to isté, aha, hneď ako by sa tu dostali, tak by si ich videl. Kdežto keď niekto hodí smoke takto, môže tu byť CT kdekoľvek schované a môže na teba vyskočiť už aj od auta alebo kdekoľvek. Tak nech sa ti darí a nech ti to smokuje.